že dnešná nedeľa je výnimočná. Má aj taký zaujímavý názov, volá sa Kvetná nedeľa, alebo Nedeľa utrpenia Pána. A dnešný deň je zaujímavý tým, že sme počuli až dve evanjelia. Jedno ešte pred svätou omšou a druhé také veľmi dlhé počas svätej omše. Prvé evanjelium nám hovorilo o tom, ako Ježiš slávne vošiel do Jeruzalema. Ľudia, ktorí boli v Jeruzaleme, ho chceli za svojho kráľa. Lebo si mysleli, že konečne ich niekto oslobodí od Rimanov, ktorí nad nimi vládli. Ale Ježiš bol úplne iným kráľom. Vôbec nechcel korunu, koňa, krásne oblečenie, alebo sluhov a veľký zámok, ale chcel byť kráľom pokoja, lásky, porozumenia. Chcel ľuďom ukázať, že Boh ich má rád a že preto aj oni by sa mali mať radi navzájom. Dal nám prikázanie, že máme milovať Boha a blížneho ako seba samého. A presne to nám ukazoval aj v túto nedeľu. Ako prvé poslal učeníkov do mesta. Neposlal ich po kone, ako bolo zvykom pre vtedajších kráľov, ale po malého somárika. Urobil to preto, že už niekoľko storočí predtým prorok predpovedal, že príde kráľ sediaci na mláďati oslice, čiže na malom somárikovi. A keď Ježiš naň vysadol a vstupoval do Jeruzalema, tak ľudia, ktorí v danej dobe nosili vždy plášť, brali tie svoje plášte a kladli ich pred ním na zem, aby mohol hladšie a lepšie prejsť. Takisto nazbierali mnoho palmových ratolestí a olivových vetvičiek, s ktorými mávali Ježišovi na slávu a prespovovali Hosana kráľovi Dávidovmu, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Už ste tieto slova určite počuli, však? Opakujeme ich každý deň vo svätej omši. Aj my sa môžeme dnes pridať k zástupom, ktoré Ježišovi volali na slávu. A vieme, že tam bolo aj mnoho detí. Takže nezabudnite aj vy, dnes v modlitbe, Pánu Ježišovi vyznať, že ho uznávate za svojho kráľa. Že mu voláte na slávu a určite mu nezabudnite povedať, ako veľmi ho máte radi. Ale to druhé evanjelium bolo veľmi ťažké. Hovorilo o utrpení a smrti Pána Ježiša. Ľudia, ktorí len pár dní predtým volali Hosana a sláva Ježišovi, zrazu zmenili slová na ukrižuj ho. Čo také sa stalo v ich srdci, že z oslavy sa stala túžba po Ježišovej smrti? Dávajme si preto pozor, aby sme my, keď páchame hriechy, tiež nepridávali nič k Ježišovej bolesti, ale aby sme sa snažili Ježiša uznať za svojho kráľa a Mesiáša, ktorý nám priniesol pokoj a lásku a chce iba to, aby sme boli dobrí a raz boli s ním v nebi. Takže máme posledný týždeň na to, ak sme si ešte nedali nejaké pôstne predsavzatia, aby sme si ich teraz dali.